Kanexovia, ja vás vítam ďalší video, tentokrát zase z Clash of Clansu. A neviem sa čo, vám chcem poďakovať za ten veľký úspech, čo bolo u minulom videi. Bolo tam neveriteľných 6 lajkov, čo je možno, že pre niektorých youtuberov sú tí slávnejší. Pre niektorých možno málo. Ale pre mňa to je fakt veľký úspech, 20 sliadnutí, wow. Tak, ešte raz vám chcem za to veľmi poďakovať a vrhneme sa k tomu. Tak ukážem vám tie updaty, čo boli, tak boli nové steny. Ale neboli nové, akože boli vymenené za tie elektrické a fakt luxus to je. Potom ďalej level stojí Lighting Spell a to je fakt dobre, pretože potom všetko na ňom vylepšiu, že nebudú, tu máte napríklad budú, hej, ako je tá bodka. Nebude buchať tak, ale bude okolo buchať tak, akože viac bližšie to bude a má 6 bleskov, to je fakt luxus. Potom ďalej, Poison Spell, keď hodíte na draka, tak mu to minie 3/4 HPčka. A keď hodíte na jeho druhý Poison, tak ho to zabije. Čiže aj to je vynikajúca vec. A potom Earthquake Spell, keď hodíte prvý Earthquake Spell na hociakú budovu, tak minie mu to 25%. Takže to, a keď hodíte druhýkrát, tak normálne málo mu to zoberie. A ďalšia vec, Lavaluniony. Lavalunion už nebudú útočiť na air trúpy, iba na tie trúpy, ktoré iba chodia. A ďalšia vec, že Titan 3 a Titan 2 si môžu kúpiť shield tento, jeden týždňový. Čo je ďalšia super vec, ale pre mňa to je takže jedno. Potom ďalšia vec, môžete zamraziť air trúpy, čo doteraz nebolo, aj to je fakt bomba. A to by bolo asi všetko. No, čo už. A chcem vám, počkaj, to nebolo všetko. Ešte tu je jedna vec, ktorú pridali. Tuto vidíte percenta, hej. Aj tuto. Čo doteraz nebolo. Takže remízy, no aj prepáč, ja som zase zakrútal. Na čo už? No, nebudú už iba remízy. Remízy sa akože zrušili. Budú iba výhry a prehry. Čo je fakt super vec, pretože keď prehráte, tak vám to skoro akože nič nedá, žiadny loot, čo zarobíte. A keď vyhráte, tak vám to dá akože všetko. Takže keď budete mať napríklad 50-50, ako je tuto, tak sa budú počítať percent, a že kto dal viac percent, ak sa počítali. My sme dali 10,87% a oni dali 61,37%, čo je bomba. A ešte jedna ďalšia vec, chcem vám ukázať jeden vynikajúci útok od Rukona. A to je tuto. Ešte vám pustím hudbu a vy si zdolžíte, hej. No a či niečo že komentovať, to neviem, tak preto vám iba pustím takú hudbu a si to pozerajte.
Tak, a týmto si zaslúžil aj Eldera od Meškina, čo si fakt zaslúžil, pretože to bolo vynikajúce s jedným 2 golemi a hrdinami, Pulvizári, jeden Gunspell, zničili 2 ADčka, takže tieto tu, čo je fakt luxus. A potom to už bolo istých 100%. Tak a tým som to aj ukončil, inak ešte raz sa zdravím do videa. Tak a pre dnešok všetko, tak majte sa, čas.